Martin, Andrzejka, Jakub, chciałabym bardzo, bardzo mocno przywitać tu w naszym biurze w Pradze. Bardzo się cieszę, że jesteście, bo możemy porozmawiać z Wami, być bliżej, porozmawiać o Waszym sukcesie, bo Wasz sukces jest trochę potrójny, bo jesteście na różnych poziomach w naszym planie marketingowym, osiągnęliście różne poziomy i chcielibyśmy z jednej strony Wam bardzo pogratulować za ten sukces. Dlatego i Was zaprosiliśmy tutaj, bo to, co właściwie Martin z Andrzejką Wy osiągnęliście, to jest bardzo rzadka sytuacja na Słowacji, bo mało mamy osób na takim poziomie, milionera 7,5. I to właściwie jest bardzo blisko już naszego poziomu prezydenta, o którym wszyscy marzą. I dlatego jest to wysoki poziom, tak samo jak Jakub zrobił GT 2,5. Dlatego gratuluję Wam bardzo. Bardzo mnie to cieszy, że jesteście tu ze mną. I ta rozmowa nasza dzisiaj jest bardziej o tym, żeby Was poznać i żeby usłyszeć Waszą historię, bo Wasza historia jest inspirująca i może zainspirować wielu innych osób, młodszych osób, albo osoby, które dopiero zaczynają ten biznes, albo może nawet są w biznesie, ale jeszcze się nie zdecydowały podjąć te kolejne kroki, iść dalej, tak jak Wy, i osiągnąć ten sukces. Dlatego dziękuję Wam jeszcze raz, że jesteście. Gratuluję Wam jeszcze wielkiego sukcesu, bo naprawdę dużo osiągnęliście. I dlatego chciałam Was zapytać, bo dla tych osób, co Was nie znają, to tylko powiem, że Jakub jest Waszym dzieckiem, więc on jest tak naprawdę, Wy pracujecie w Herbalife jako rodzinny biznes, co jest też wyjątkowe w Herbalife, bo niewiele osób tak ma. I chciałabym trochę też o tym porozmawiać. Kiedy Wy zaczęliście w Herbalife i jak w ogóle poznaliście tą firmę? Może Martin, czy kto pierwszy poznał Martin? No, takže už sme vyše 30 rokov z Herbalife a prišiel som ako študent, ktorý mal rodinné zázemie, za čo rodičom ďakujem, ale mal som hlboko do vrecka, mal som proste prázdnu peňaženku a vlastne hlavne som aj rozmýšľal nad budúcnosťou. Hej. Chcel som žiť taký nevšedný život, nie od do život a nijak inak. No a nevedel som, ako to dosiahnuť. Hej. Takže nechcel som byť zamestnancom, neveril som si na bežné podnikanie v tom čase, nemal som ani nápad, v čom podnikať. No a vlastne ako študent som si hľadal privýrobok a bol som pozvaný na stretnutie príležitosti v Nitre, kde bolo pár ľudí a hovorili svoje skúsenosti s výživou a svoje skúsenosti vlastne s marketingovým plánom. A aj keď som mal na začiatku pochybnosti a nedôveru, tak som si povedal, čo ak je toto pravda. I kiedy to było? Ile lat temu to i jak długo jesteś już w Herbalife? To bolo 1995 rok, takže to už je niečo cez 30 rokov, bude 31 rokov. Super, bardzo długo. A wy od razu z Andrzejką, czy jeszcze nie znałeś Andrzejki? Jak się poznaliście? Andrzejka, ty jak do Herbalife dołączyłaś? No, ja som tak Martinkou začal, ja som ho sledovala a potom som sa pridala, tiež som bola na vysokej škole ako študentka. Ja som študovala biológiu, geografiu a potom som si teda robila aj doktorát neskôr, ale ja som popri štúdiu sa venovala Herbalife ako taký dodatkový, ako v podstate kvôli peniazom, že teda ma zaujímal ten privýrobok, ale mňa v prvom momente zaujali produkty. Produkty, výživa, že sa dalo s tým pribrať do svalov, ja som vtedy bývala veľmi taká tenká. Takže mňa to oslovilo a ja som rozmýšľala som, že či by som to mohla vyskúšať, tak Martinko bol teda môj tréner na začiatku a ale za prvý mesiac sa mi podarilo plus 5 kg do svalov a ja odtedy som zistila, že super. Produkty fungujú. A mňa to zaujalo. Mne sa veľmi vždy, aj teraz sa mi páčia produkty, ale už vtedy ma zaujali produkty a na základe toho som si privyrábala popri vysokej szkole. Super, czyli dla Ciebie to był produkt najpierw, a Marcin, Ty mówiłeś, że Ty nie miałeś wcześniej innej pracy. Ty nie chciałeś być na etacie i zacząłeś też razem z biznesem, tak? Dla Ciebie to od razu weszło produkt i biznes razem, tak? Áno, ako bolo to popri prvom ročníku vysokej školy najprv. A vlastne najprv, ja som si myslel, že tie produkty ani nepotrebujem. Ja som s tým chcel pracovať, ale ja som žil celkom zdravo. Cvičil som veľa, bol som zásobovaný záhradnými plodinami z rodičovskej záhrady, ovoci, zelenie. Ja som myslel, že som zdravý človek, dobre vyživený, ktorý cvičí, má 20 rokov. Ale potom mi povedali tí kolegovci v Herbalife, že ak chcem sa tomuto venovať, tak ak si tie produkty nevyskúšam, tak nikdy to nepôjde zo mňa, z mojich očí, nepôjde to na základe skúseností. Takže som si povedal, dobre, tak ja si to vyskúšam a ja som hneď cítil rozdiely. Hej. Prestal som sa večer prejedať, prestal som byť závislý na sladkostiach, lebo v tom čase som vynechával raňajky a to som nevedel, že je vážny problém.
Takže Tak. tiež som dosiahol výsledky a povedal som si, keď to funguje na mňa, tak to určite funguje aj na iných ľudí. Dokładnie tak. A Jakub, dla Ciebie jak to wyglądało? Bo Ty od początku jesteś w Herbalife, siła wyższa. Ale czy dla Ciebie od samego początku było jasne, że Ty będziesz kontynuował ten biznes? Czy później się Akurát zdecydowałeś? som nad tým rozmýšľal, že aká bude vlastne tá otázka a napriek tomu, že rodičia boli vždy v Herbalife, tak ja som, keď som teraz nad tým uvažoval, tak vždy som počítal s tým, že vrcholový šport ma bude živiť. Ja som od malička hrával futbal, a vždy som ho hral na dobrej úrovni a naozaj som si myslel, že to bude to, čo ma bude živiť celý život. Takže vôbec som nerozmýšľal nad tým, že Herbalife bude moje podnikanie, moje privyrábanie. Takže myslím, že ešte v 18 rokoch som vôbec nad týmto neuvažoval. No ale nevyšiel mi vlastne prestup do zahraničia a vtedy som zostal v Nitre hrávať futbal, mal som veľmi nízky príjem. Ja som potreboval niečo popri. A čo asi zavážilo najviac bolo, že môžem si vybrať, koľko času a kedy tomu budem dávať popri vrcholovom športe. Čiže aj keď som začínal, ešte stále som nerozmýšľal, že budem s tým podnikať. Myslel som, že je to prechodná stanica, aby som si niečo privyrobil a ten šport ďalej ma niekam povedie. Czyli dla Ciebie to było ten sport, tak? Bo Ty zobaczyłeś, że nie myślałeś o pracy generalnie, ale przez to, że dla Ciebie sport jest ważny, to wszedłeś w te sportowe nasze modele pracy. Super. Ja właśnie kontynuując dalej, pytanie do Was jest, jak Wy pracujecie na co dzień? Może zacznijmy znowu od Martina. Jak wygląda Twój dzień pracy? Tak momentálne pracujeme metodou ranných klubov, ktoré preberáme z anglického modelu Breakfast Budget Club. A takže na to, že som nočná sova, proste som človek, ktorý rád je dlho hore a ráno by som si najradšej pospal, tak pravda je, že asi 5:15 vstávam a otvárame skoro ráno klub, vítame ľudí v klube, veľmi ma to baví pri našich výživných zdravých raňajkách stretávať sa s ľuďmi, vidieť ich výsledky, ich pokroky a zároveň popri tom rozvíjať ľudí, ktorí chcú sa tomu začať venovať podnikaniu, takže budovať aj ten tím. Takže ráno a do obeda sme v našom klube, no a potom po obede trebárs vlastne pozývame doporučených ľudí do klubov, pracujeme s tímom, hej. Takže máme presný model, akým spôsobom pracujeme. A Jakub, dla Ciebie tak samo to wygląda? Áno, úplne rovnako pracujeme. Len ja vo svojom klube a rodičia vo svojom. Ja bym wróciła do Ciebie w takim razie, bo ja pamiętam te czasy, kiedy Ty sam mi mówiłeś, że nie chcesz stawać tak wcześniej. Jak w ogóle to zmieniłeś? Bo niektóre osoby, które ja znam i robią te kluby, pracują na bazie klubów, często mówią, że to jest jedyny problem. Oni nie chcą stawać o 6. To jak to zmieniłeś w swojej głowie, że teraz to robisz na co dzień? Bardziej jako inspiracja dla innych osób, które nie mogą prišli jeszcze. ranné kluby, my už teraz bude 1.4., čo bude 11 rokov inak, čo máme otvorený ranný klub, potom bola covidoba, teraz teda preberáme anglický model ranných klubov. Tak ja som ostal prekvapený z toho, že kolegyne, ktoré sa v tom čase začali vzdelávať v rámci raňajkových klubov, tak som ich poznal ako osoby, ktoré začínajú robiť konzultácie výživové najskôr o 10. alebo 11. hodine, najskôr. A zrazu som ich videl, že značením otvárajú nejaký klub vtedy o 7 hodine ráno. A ja som ostal z toho úplne prekvapený, lebo som ich poznal. No a potom som sa začal tým, že vlastne prečo tú výživu by som nemal jesť doma, prečo ľudia chodia do nejakého ranného klubu, začalo ma to zaujímať. A potom som stretol lídrov, ktorí hovorili, že ak chcete uspieť, naučte sa ráno vstávať. Ak chcete naozaj uspieť, naučte sa skoro ráno vstávať. A ja som ten, ktorý, napriek tomu, že mi to nie je dvakrát pohodlné, tak som ochotný platiť svoju cenu. Som ochotný zaplatiť svoju cenu. Jim Rohn chyba coś takiego mówił. Dzisiaj rano to słyszałam, że success is sacrifice. Że musisz naprawdę dużo pracować nad swoim sukcesem, więc widzę, że w Twoim przypadku, w Waszym przypadku to dokładnie tak jest, bo to jest dużo roboty i w każdym modelu. Sukces to nie ma łatwo. Oczywiście
to, co Jakub powiedziałeś, bardzo ważne jest to, że w przypadku, kiedy wy zbudujecie dobry biznes, jest większa wolność, bo wtedy ty decydujesz, w którym momencie dnia co robić, jak najbardziej, ale to jest też bardzo dużo pracy za tym i za waszym sukcesem. Ja wiem też, że wcześniej próbowaliście inne modele pracy. Ja wiem, że zawsze mieliście klub, tylko inny rodzaj, tak? Ty robisz ze sportami. Jak to dokładnie, dlaczego ten model dzisiaj, co robicie teraz, jest najbardziej optymalny w tej chwili dla was? Dlaczego, w waszej opinii? Vy ste skúsenejší. Ja by som povedala napríklad, že tento raňajkový klub, tie raňajky, že vlastne nutričný klub, ale v podstate sa to volá raňajkový klub, dosahujú sa perfektné výsledky, čo sa týka či tej váhy, na tanite, proste to ranné vstávanie urobí ten efekt. Na mňa to urobilo efekt a vidím, že to prináša aj tým ľuďom, ktorí chodia že sa naučia vstávať, že proste dajú to pred tou prácou, prídu na tie raňajky, majú oveľa lepšie výsledky. Aj uvádzame to, že 50% výsledku toho zdravotného, kondičného sú tie zdravé raňajky. A vlastne ten koncept je tak neuveriteľný v tomto, že keď tieto dve vety niekomu poviem, tak vlastne oni začnú a zistia, že to fakt funguje. Takže to je na tom super. Tak, dokładnie tak. Ja Super. by som povedal oproti tým predošlým modelom, vlastne všímame si, že stále viac ľudí vplyvom toho, aká je doba, je, že myslia si, že vedia, čo majú robiť. Už počuli, že majú piť viac tekutín, počuli, že by mali jesť viac bielkovín a možno dokonca poznajú naše produkty, ale ja keby sa vytvorila obrovská skupina ľudí, ktorí vedia, čo majú robiť, len to nerobia. Majú problém to robiť denne, vytvoriť to ako denné návyky, nie ako dietu na mesiac, alebo zmenu postavy do leta, ale ako niečo, ako budú žiť vždy. A to ranné kluby absolútne zmenili aj u našich klientov, ale tiež prinášajú na trh niečo, čo nikto nerobí. Pretože potenciálne je veľa kvalitných výživových nejakých rád, doplnkov, trénerov, fitness a tak ďalej, ale ten dôraz na to, že ľudia by každý deň robili správne denné návyky, je niečo, čo na trhu chýba a tie ranné kluby to prinášajú pre tých klientów. Czyli dla was ten wasz sukces jest przez to, że w klubie bardzo dużo osób się spotyka i ta wasza społeczność, przez to, że razem wchodzą i zmieniają te nawyki, i rano wstają, pracują nad tym od rana i ze śniadaniem zdrowym i potem wchodzą w to, co mówisz, w taką społeczność, gdzie oni razem osiągają swoje cele. To jest to, co jest ten sukces dla was w klubie. To absolutnie jest coś, co kluby odżywiania dla Herbalife to od dawna istnieje i właściwie to jest jeden z tych podstaw naszego biznesu. My też, jak Kuba mówiłeś, Jakub, pracujemy też z fitnessami, ze sportami. W którym momencie ty też robisz czy ty w ogóle z klientami robisz te sporty, czy to zostało tylko dla ciebie? Zameriavam sa hlavne na to, o čom hovoríme, o tých ranných kluboch a v podstate motivujeme ľudí k tomu, aby denne vykonávali nejakú pohybovú a cvičiacu aktivitu, ale ja osobne si uvedomujem, že ak chcem naozaj pozitívne ovplyvniť veľkú komunitu ľudí, tak potrebujem v krátkom čase inšpirovať veľa ľudí. A preto mi tam nevychádza ďalší čas, kedy chcem s ľuďmi cvičiť alebo robiť niečo ďalšie, ale chcem sa plne zamerať k tomu, aby som ich od rána skôr motivoval a skôr sledoval denne, čo robia a posúval ich k tomu, aby to robili, ako to, či to s nimi robím. Tak, dokładnie Takže tak tak. teraz rozmýšľam. Wasza praca w ogóle jako trenerzy odżywiania to jest bardzo ważna, bo sam produkt sobie, sami wiecie, nic nie zrobi. Ludzie nie mają takiej dyscypliny, konsekwencji, ale trenerzy Herbalife, tak jak wy, to naprawdę bardzo pomaga ludziom osiągnąć swoje, powiedziałabym może różne cele, tak? Niektórzy przychodzą tylko, żeby schudnąć, niektórzy chcą się poczuć lepiej, a niektórzy nawet chcą biznes, ale wy jesteście w centrum tej całej pracy. To wy jesteście ta różnica, która jest dla Herbalife centralna i dlatego i wy właściwie osiągnęliście taki duży sukces i taki wysoki poziom w środku, w naszym planie marketingowym, bo to oznacza, że wy pomogliście bardzo dużej ilości grupy osób.
że za 5 milionów 7,5 siedzi pewnie tysiące osób, które zmieniły swoje nawyki odżywiania albo założyły własny biznes, co wy generalnie im pomogliście w to. Dlatego czy ten sukces wasz, czy te piny, czy ten poziom dalszy, to on był zaplanowany? Czy wy macie jakiś plan na kolejny, czy raczej to jest taki organiczny wzrost przez to, że systematycznie pracujecie na co dzień? Tak, ak môžem za nás povedať, tak pracujeme systematicky. Máme výborný tím a lídrov v Poľsku, máme fantastický tím na Slovensku. A tým, že pracujeme systematicky a že pracujeme ako tím vlastne na jednom spoločnom cieli, to je ranné kluby, tak vlastne sa to spojilo. Naša pozícia sa spojila to, že naozaj pracujeme systematicky, náš tím sa rozvíja, hej. V Poľsku naša Miriam dosiahla s jej úžasným tímom pozíciu milionársky tím. Naši ľudia otvorili kluby a fantasticky pracovali a toto prišlo organicky. Naša pozícia prišla dosť organicky, zaslúhou tímu a našej systematickej práce. Bo rozwijacie swoich ludzi, tak? Swoje organizacje. Podporujeme, pracujeme na tom. Tak, super. A Kuba, jak to było dla ciebie? Ja by som sa fakt sústredil na túto dobu, tu ako robíme tie ranné kluby, lebo veľmi je to iné aj v tom biznis modeli, pretože viac ako na pozícia, na konkrétne povedzme objemy, sa sústreďujeme na iné metriky, napríklad koľko máme nutričných klubov alebo koľko máme trénerov v tých nutričných kluboch, koľko ľudí chodí reálne do klubov a predtým to bolo vždy ten úspech bol nejako konkrétne stanovený časovo u mňa a vlastne možno aj preto som sa rýchlejšie rozvíjal zo začiatku, ale teraz skôr rozmýšľam nad dlhodobým projektom a rozmýšľam viac ako o konkrétnych pozíciách, o tom, koľko budeme mať nutričných klubov, či sa správne vedú, či sú plné ľudí a v podstate trochu inak vidím teraz veci. A preto by som asi takto to povedal, že posledný rok to je. I ty, ja wiem już, ale ty planujesz już kolejny krok dalej, nie? Ty masz konkretnie zaplanowane, jak będzie wyglądała twoja organizacja za kilka miesięcy i jaki dalszy poziom ty chcesz osiągnąć, nie? Áno, ale najviac, keď mám aj ten ročný plán, tak hlavné, k čomu smerujeme, je, aby sme mali 10 otvorených nutričných klubov hrania. Wow, Takže super. to je naše najdôležitejšie, na čom pracujeme. A cestou budeme radi, keď sa podarí dostať na nový level, ale je pre mňa dôležitejší ten dlhodobý projekt ako ten krátkodobý. Super. A co takiego jest, co najbardziej wam się podoba w Herbalife? Bo ty jesteś trochę krócej, ale dla was wy jesteście 30 lat już w firmie i dalej jesteście, tak? Nie znudziło wam się ani produkt, ani biznes, bo bardzo rzadko ktoś zostaje w jakiejkolwiek pracy, biznes tyle lat. Więc co takiego jest, co dalej was trzyma tutaj przy pracy na co dzień? Mne sa páči napríklad, že Herbalife sa o nás stará, že vlastne Herbalife je firma taká iná, že ona vlastne stále ide dopredu aj s tým pokrokom, čo sa týka produktov, hej, stále aj tie nové príchute a ja si myslím, že už nie je niečo vymyslieť, ale stále Herbalife niečo vymyslí. A to proste, to je život, hej, že vlastne sme stále motivovaní a je to také pekné. Toto je krásna práca, to je krásna proste, hej, celá tá, aj to cestovanie. My keď sa bavíme s bežnými ľuďmi, tak povedia, že wow, že vy koľko cestujete. Hovorím, no to je s našou firmou, hej, a to je ja myslím, že neuveriteľné. To je úplne super. Tak, Takže tešíme sa ďalej. super. Nie wiem, czy chcecie coś dodać do tego z waszej strony? Možno by som dodal to, že prečo 30 rokov a viac a ideme ďalej, lebo ja úprimne verím, z hĺbky srdca, z hĺbky duše, že to, čo robíme, akú komunitu vytvárame, akú výživu v rukách máme, že toto je úprimne jeden z mála modelov, kedy môžeme zmeniť tie výživové návyky u ľudí. Ľudia dneska nie sú fit, nie sú zdraví, nie sú na tom dobre s hmotnosťou a dokonca ani s myšlienkami. Nie sú na tom dobré a myslím si, že tie ranné kluby a to, čo robíme, je skutočne reálne jeden z mála modelov, ktorý to dokáže zvrátiť k lepšiemu. Takže je za tým aj veľká misia. Absolutne. A popri tej veľkej misii je tu možné dosiahnuť veľa. Ja som práve rozmýšľal dnes nad tým, čo si teraz hovoril, že ten Herbalife je tak špecifický, aj podnikanie, aj produkty, aj všetko, že musí človek podľa mňa mať v sebe zakorenené to, že
vidí niečo viac ako iba podnikanie, vidí presne to, o čom si ty hovoril, že ak by človek šiel len po číslach, po marketingovom pláne, po predaji produktov, tak má to pomerne v dnešnej dobe náročné a aj z dlhodobého hľadiska 30 rokov si myslím, že ťažko vydrží človek v takej frekvencii toho, ako vidím mojich rodičov, ako vy chodíte do toho klubu stále, ako stále získavate nových ľudí, stále máte tú energiu rozprávať s ľuďmi a to musí mať človek len, ktorý to cíti, to, čo si ty povedal, že veľmi ťažko by to len človek kvôli podnikaniu robil. Ale ja len k tomu pridám, že mňa baví tá hra, že my neustále máme pred sebou nové méty, ktoré máme dosahovať a tá hra byť lepší sám od seba. Veľa ľudí to, čo práve že to odradí, tak mňa to baví. To, čo si sa ty pýtala, že akoby zistujem a je to pre mňa zaujímavé, že čím je vyšší level, tak tým viac zistuje človek, koľko ešte nevie, koľko ešte musí zlepšiť, že ešte samého seba musí dostať na nový level a je to veľmi zaujímavé, lebo možno v bežnej práci by som nemal ani túto možnosť. Takže kvôli tomu napríklad ja. Tak, nieraz mówią o ważnej rzeczy, mówiliście. Jedno to, że Martinku, ty powiedziałeś o tym, że nasza praca to Herbalife to jest praca z misją, z pasją. My robimy więcej niż tylko mamy klub. My zmieniamy nawyków ludzi, a tak jak mówisz, w dzisiejszych czasach to jest jeszcze bardziej potrzebne niż 20 czy 30 lat temu. Mimo tego, że jest dużo większa świadomość na świecie dzisiaj, że jest otyło, że się zaczyna od dzieci, że ludzie nie mają dobrych nawyków, różne choroby i stany są przez to dalej problem jest większy. Nie. Większa świadomość, ale większy problem. Więc dlatego my mamy dużo więcej roboty do zrobienia na świecie, więc to Herbalife to jest praca z misją. Tak, absolutnie. Ale druga rzecz też jest taka o tym, co ty mówiłeś, ale to, co bardzo ważne jest to, co ty powiedziałeś, że razem z naszym planem marketingowym, z rozwojem, z tym pinem, to się nie zmienia sam pin. To się zmieniasz ty. Bo tu jest generalnie zmiana twojego ja i jak ty, twój rozwój osobisty. I w naszym biznesie to jest bardzo ważne też, bo my rośniemy razem. Dystrybutor to nie tylko zmienia PIN, nie tylko zmienia pieniądze i nie tylko opiekuje się większą ilością ludzi, ale też sam się zmienia, bo jest zupełnie innym człowiekiem, lepszą wersją siebie. I to jest właściwie w takim pakiecie naszego biznesu, które jest, ja myślę, że jest takie, które trzyma ludzi bardzo długo, bo my mamy dystrybutorów, którzy pracują, wiecie, bardzo strasznie długo i 40 lat, nawet 46, niektórzy nawet już kilka zostało od samego początku, jeszcze są. I dlatego, a czy była taka sytuacja kiedykolwiek w waszym życiu, kiedy pomyśleliście, że nie wiem, chcę zrezygnować, to nie jest dla mnie, coś się wydarzyło, coś takiego trudnego, co was spotkało, co uważacie, że jest trudne, takiego, co można teraz bardziej jako z perspektywy czasu powiedzieć ludziom, którzy to spotka, że to nie jest takie trudne, że trzeba iść dalej. Czy była taka sytuacja dla was? Tak, jak môžem za seba, určite bola. Bolo to vtedy, keď sa práve otváralo pre Herbalife podnikanie Poľsko a my sme už na Slovensku mali nejaké skúsenosti a išli sme vlastne ako rozbehnúť Poľsko zo Slovenska, takže nevedel som po poľsky nič. Bol som tam rok, naučil som sa jazyk, a spoznal som skvelých ľudí. Snažil som sa rok, vstával som skoro ráno, neskoro večer išiel spať, 6 dní v týždni. Dal som tomu ten rok naozaj, jak sa hovorí, srdca aj dušu a nevyšlo nič. Po tom roku nevyšlo nič a Andrejka vtedy dokončovala vysokú školu a ona si veľmi dobre privyrábala z Herbalife. Takže ona dokonca zaplatila takú 7-dňovú dovolenku na Kréte. Ja som po roku snahy nemal nič. A vlastne som rozmýšľal, či to má zmysel ďalej. Či to celé má zmysel. A dôvod, prečo som sa rozhodol pokračovať a nastavil som na novo svoju myseľ a išiel do toho na novo a ďalej, tak bolo to, že ja som si uvedomil, že napriek tomu, že ten rok mi nevyšiel a bol som naozaj na dne, fakt ako človek energeticky, psychicky bol som na dne, tak chápal som to, že v tom istom čase boli ľudia, ktorí s tými istými produktami mali vynikajúce skúsenosti a v tom istom čase, kedy ja som bol dole, boli ľudia, ktorí dosahovali úspechy. Takže inými slovami, nebola to chyba produktu alebo marketingu alebo firmy, ale bolo to z nejakého dôvodu moja osobná skúsenosť. A tak som si povedal, na novo som sa nastavil
a išiel som ďalej. A toto ťažké rozhodnutie si myslím, že proste urobilo ďalšiu veľkú zmenu v živote, k lepšiemu. Dla ciebie to było to, że ty musiałeś się zmienić, tak? Twoje nastawienie do firmy, do twojej pracy na co dzień. Áno, uvedomil som si niektoré veci, proste nastavil som si správne tzv. Mindset, mysel a vrátil som sa do akcie a hneď za týmto rozhodnutím prišiel jeden z kľúčových ľudí do našho týmu dodnes, Miriam Pulsová, ktorá je jedným z najlepších lídrov našej organizácie, ale aj v Poľsku, tak to ona bola tesne proste pred tým rozhodnutím, či pokračovať alebo nie. Dneska vďaka nej niekoľko úspešných raňajkových klubov otvorených. Tak, a ja bym chciała cię zapytać też, bo wy macie jeszcze jednego syna, nie? Jest Jakub i jeszcze jest Matusz. Czy wy od początku planowaliście, że oni wejdą z wami do biznesu, czy jak według was, jak to wyszło? Nie, my sme to vôbec neplánovali a my sme si to nikdy ani nejak im nehovorili, že by mali sa pustiť do toho a mali by s nami pracovať alebo mali by pokračovať. My sme to brali, že to je náš Herbalife, hej, že tu máme proste naše podnikanie. A jednoducho vyšla tá situácia, je pravda, že sme im povedali o tej príležitosti, že Jakubko bol v tej situácii, čo hovoril, že hej, ten futbal mu nevyšiel a že vlastne mal slabý príjem z toho futbalu a vtedy Martinko mu hovoril, však Jakubko skús, my máme ten klub, hej, tu môžeš sa venovať, môžeš dať ten čas, kedy môžeš ty, nie že keď ti niekto určí, že tú príležitosť sme im povedali a oni sa toho chytili. Hej? Matúško môže povedať Jakubko, jak to bolo s ním. Hej? Tak. No vplyvom rokov to asi vzniklo tak, že my sme robili predtým 21-dňové výzvy. Môj brat sa zapojil v 16 rokoch, lebo napriek tomu, že používal našu výživu, tak veľmi rád jedol a v podstate vysoké kalórie zrejme prijímal a mal pomerne vysokú váhu napriek tomu. A teda robili sme 21-dňové výzvy. Jeden môj kamarát, ktorý sa aj s ním poznal, tak tú 21-dňovú výzvu výborne schudol. Jeho to zaujalo, že keď to dokázal on, že to by mohol aj on. A schudol asi 20 kg, urobil si výborný výsledok a veľmi sa posunul v športe. A ja vplyvom aj toho, ako som videl, aké majú mladí ľudia možnosti iné, tak k 18 rokom som mu dal ako darček v podstate to, že mal odo mňa registráciu v Herbalife, ale nebolo to myslené tak, že poď ideš s nami pracovať, ale bolo to myslené ako niečo, čo som si sami zdalo, že je toto najlepšie, čo by som chcel môjmu bratovi dať, keď je dospelý. Tak. A všetko ostatné si myslím, že urobil on. Takže si nemyslím, że akokolwiek, jasne, tak. że na nią niekto wpływał. Bardzo ładnie w całej historii jest to, że chciałeś mu pokazać możliwość biznesu, to, że on może sam otworzyć własny biznes, być samodzielny od samego początku. A jak wam się pracuje na co dzień? Bo jest bardzo trudno generalnie i ludzie często mi o tym mówią, nie tylko w Herbalife, rodzinny. Jak w rodziny prowadzimy razem biznes, a u was już jest drugie pokolenie, nie? Bo wy razem dobrze wypracowaliście to przez 30 lat, a teraz już z dziećmi. Czy w ogóle jest jakiś trudny moment, który dla was jako rodzina prowadzić i rodzinę i biznes razem? Nie, my tým, že my tým vyložene žijeme, je to našou súčasťou. Ja fakt si myslím, že ten Herbalife, my sme ako distribútori iní v tom, že nie každý to cíti tak ako my, že našou je to vyloženie súčasťou. Takže či sú to produkty, či je to možno aj to podnikanie, tak je to pre nás normálne, je to pre nás niečo, čo není práca a osobný život, ale u nás je to dosť jedna vec. Spolu. Čiže my nemusíme oddelovať tieto veci, alebo nemáme takú potrebu vlastne okolo tohto sa rozdielovať. Konkurovať medzi sobou. Vôbec. Čiže je to normálna vec. Práve naopak, mne sa napríklad v nutričných kluboch páči, že tam chodia aj rodinní príslušníci. Že chodí niekto, a ja som napríklad, môj tréner je Matúško, na srandu povedať, lebo ja som si posledných 5 kg, čo som chcela vyformovať postavu, nevedela rady. A som si hovorila, že ja vyskúšam chodiť ráno o 6. My sme nemali tak otvorený klub ešte vtedy o 6. Ja viem. Že sa ja to vyskúšam, že či by to na mňa fungovalo, chodiť do toho klubu a ja som začínala s nadšením chodiť k ním na hodinku a pol
3-krát do týždňa, chodím k ním stále odvtedy, už to bude rok, za chvíľku. Proste kvôli sebe, že začnem, ale ja som sa tam vyložene tešila, hej, že vlastne uvidím ich ako deti, hej, že proste, a tak chodia treba z Izabelke do klubu jej rodičia, jej teta, hej, proste, a je to úžasné, že tá rodina vlastne je v tom klube Jedna spolu. veľká rodina, Áno, všetci my razem to v klube, bereme super, spolu, takže super. tak. Tiež, ak môžem dodať, tak dôležité, že si proste plánujeme spolu ako rodina to podnikanie. Hej, hovoríme o tom, čo urobiť preto, aby sme sa tou každoročnou prácou a každý nezávisle na sebe kvalifikovali na Herbalife dovolenku, lebo radi cestujeme a užívame si to maximálne. Takže naozaj je to súčasťou tej našej rodiny, či produkty, či príležitosť, hej, misia. Samozrejme niekedy z času na čas si povieme, OK, už sme sa bavili dosť o podnikaní, dosť o tomto, tak poďme sa rozprávať v nedeľu o niečom inom. Ja hej. což viem Niekedy o si to tom. povieme samozrejme, ale inak nás to ako rodinu úplne spája. Tak A je to ja což krásne, viem o akože tom. sme za to vďační veľmi. A jeżeli teraz jest osoba, która dopiero zaczyna swoją drogę w Herbalife, co byście jej przekazali? Przemyślcie, że teraz jesteście na początku swojej drogi. Co by było takie jedna ważna rzecz, która jest dla was na co dzień w biznesie? Ja mám dve. Dwie, nie jedna, dwie. Dawaj. Mám dve, lebo sú iné. A dúfam, že obidve si zapamätám. Prvá je, že veľa ľudí podľa mňa nezačína alebo skoro končí, pretože sa zlakne toho, koľko toho nevie. Buď prechádza zo zamestnania do podnikania, alebo sú bývalí študenti alebo športovci a začínajú podnikať a zistia, koľko toho tých dovedností a nových skúseností musia nabrať, aby to začalo mať správny smer. A tak ako som hovoril, počas toho, čo mňa baví, tak si myslím, že potrebujú pochopiť, že je to súčasťou, že aj my, keď dosahujeme vyššie levele, tak vlastne to obnáša to, že koľko my veci nevieme a v koľkých veciach sa musíme zlepšiť. Takže že je to na každej pozícii rovnaké. A druhé je to, že všetky fakty hrajú pre nás, pre tú príležitosť, že je dosť dobrá, aby sa človek pobil o svoj úspech priamo v Herbalife. Pretože máme toľko faktov, ktoré nie sú len nejaké emocionálne, ale je to fakt, čo sa týka toho, aký Herbalife má veľký vlastne podiel na trhu, aká je to celosvetovo rešpektovaná značka a tak ďalej. A že podnikať v našej krajine práve, že mať sa lepšie ako v bežnom zamestnaní sa človeku vyplatí a je to dokonca dnes už potrebné, takže sa im oplatí urobiť všetko preto, aby uspeli. A že prejsť cez rôzne prekážky, že je to dosť dobrá príležitosť. Czyli cierpliwość, żeby zaczekać do końca. Je to dosť dobré na to, aby prešli cez všetko, čo to obnáša. Jasne, jasne. A dla was co takiego by było? Ja som mala tiež taký dosť na začiatku negatívny vplyv mojej rodiny, lebo moja rodina si myslela, že tým, že som študovala 8 rokov biológiu a geografiu, že ja mám sa len tomu venovať. A ja som bola vlastne pod tým vplyvom dosť veľkým. A vlastne ja som sa z toho ako keby dostala až za niekoľko rokov, čo možno niekto by sa skôr dostal, keby tak veril tej myšlienke viac, nedal sa ovplyvniť tou rodinou vlastne tým, čo oni nevedia o Herbalife, hej. Takže ja by som myslela, že keby som nemala podporu Martinka, je to vedenie, tak vlastne ja by som možno v Herbalife nikdy nebola sama, že by som to sama vlastne nezvládla. Takže keď je ten tréner a sú tie školenia, tak podľa mňa to urobí ten ťah, že ten človek sa to fakt naučí a naučí ho to ten tréner. Takže to je taký odkaz pre toho nováčika. To jest to wyjątkowe, tak. No, A Marcinku, dla ciebie co to było? Czy albo dalej jest? Ja si myslím, že každý, nový človek, ktorý to počúva, tak prvú vec, že by mal mať svoje vnútorné prečo. Prečo sa do toho pustiť. Mal by mať svoj dôvod. Hej. Ďalej, čo je veľmi dôležité z môjho pohľadu, ja som sa naučil na začiatku už pred 30 rokmi, že v súvislosti s tou prácou v Herbalife podnikaní môžeme urobiť veľa chýb. A ten môj sponzor mi povedal, že je to v poriadku, pretože na svojich chybách sa učíme najlepšie. Tak. Ale ľuďom by som odkázaný urobiť dve zásadné chyby. A to je, že by nezačali a že by skončili. To sú dve zásadné chyby. Inak môžu robiť chyby a učiť sa na nich. Takže im v tom držím palce. To jest bardzo ładnie to, co mówisz. Dokładnie tak.
Dokładnie tak. Bardzo się cieszę, że mogę Was tu mieć i porozmawiać z Wami. Jeszcze raz gratuluję Wam jeszcze raz ten sukces. Gratuluję to, że osiągnęliście naprawdę wysoki poziom. I to bardziej przez to, że jestem strasznie dumna z Was za tą ilością ludzi, którzy Wy wspieracie na co dzień i pomogliście w przyszłości, żeby tutaj dotrzeć. I jeszcze chciałabym podziękować Wam za tą historię, kilka historii nawet tutaj Waszych w naszym biznesie i mam nadzieję, że ta Wasza historia dotrze do tych nowych ludzi, do młodych ludzi albo do ludzi, którzy może i nie są jeszcze już tacy młodzi, ale jeszcze nie podjęli tej decyzji, żeby iść dalej. Dlatego gratuluję Wam jeszcze raz i Wam dziękuję za tą piękną historię rodzinną i życzę Wam wiele, wiele sukcesów jeszcze. I my ďakujeme tebe a celému Herbalife. Dziękuję bardzo i gratuluję Dziękujemy. jeszcze raz, kochani. Dziękuję. Platička.